Takže čaute všetci, moje meno je Nick the Uncle, Nick Ujo. A dneska vás vítam pri ďalšom trilingválnom videu. Dneska budeme rozprávať o tom, že prečo si myslím, že Slovensko je stále kresťanská krajina. A buďme k sebe úprimní, ešte stále je. Lebo pozrieme sa na štatistiky. Ktoré náboženstvo je tu najviac? Kresťanské. Koho je najviac? Katolíkov, rimokatolíkov, evanielikov, proste kresťanstvo. No čo vám poviem. Taktiež na našej vlajke na znaku môžete vidieť kresťanský kríž, ktorý doniesli Cyril a Metod, alebo Konštantín a Metod. Keď prišli na Slovensko, aby nám doniesli jazyk, a taktiež preloženú verziu Biblie a taktiež písmo. Ale ja som vymyslel trošku novšiu vlajku pre aspoň kresťanské Slovensko. Samozrejme, že to nie je oficiálne ani nič také, nedohovoril som sa s prezidentom Slovenska. Ale buďme k sebe úprimní, tieto 4 veci, ktoré sú vyznačené na tejto vlajke, by každý kresťan mal robiť. Chodiť do cirkvi, alebo do hociakého kostola, modliť sa, čítať Bibliu a venovať sa mysľou Ježišovi. Samozrejme, že na tejto vlajke je aj biely kríž, ktorý aspoň z mojej strany označuje nádej, to svetlo na konci tunela, a tento kríž dokonca drží stále slovenský znak. Lebo ten je pre Slovensko taký dôležitý, že som ho proste nemohol vynechať. Čo som chcel ešte? Myslím si, že Slovensko má najlepšie kresťanské celkovo nielen tú kultúru, tie prázdniny a všetko toto. My proste to berieme čisto. Áno, nie všade je to rovnako a niektorí ľudia to berú skôr. A tento typek pre nás umrel. Poďme oslavovať. Lebo už tu není. Alebo niečo také. Niektorí ľudia to budú také, ide jar, je veľká noc, poďme sa bičovať. Alebo že, sú Vianoce, poďme si dávať darčeky. Ani nevieme, o čom sú. No ale buďme k sebe úprimní, bez Ježiša Krista by minimálne polka európskej, nielen slovenskej, európskej histórie neexistovala. Ale treba spomenúť aj to, že kebyže náhodou ste zabudli, tak Slovensko není pre ostatné náboženstva. Všetko je tu postavené na kresťanstve a vždy bude. Mňa nezaujíma, že tu idú nejakí Arabi, ktorí majú masky a neviem čo. Mňa zaujíma to, že my sme krajina, ktorá prijíma hostí, nie nových nadvládcov. Taktiež treba povedať, aj keď sa nezaujímam do politiky, že to, čo sa deje v Európe a v Amerike, je totálne posrané. Lebo poďme k sebe úprimní, prečo nechávame Arabov meniť našu históriu, hovoriť nám, že my sme tí degenerační idioti, čo nemajú vôbec kultúru, keď pritom oni museli znížiť minimálnu vekovú hranicu na 9 rokov, či na 6, či na koľko to zmenili. A vy voláte kresťanov, extrémistov. Toto je extrémistické. Hijab je niečo, čo ženy v Arabii a v muslimstve nosia na to, aby neboli sexuálne obťažované. Prečo to nosia deti potom? Toto není normálne náboženstvo. A vôbec to není náboženstvo, buďme k sebe úprimní. Lebo zoberte si tú vtipnú historku, že typek 600 rokov cca potom, čo sa Kristus narodil, čo tu pre nás zomrel na kríži, sa zobral do nejakej diery v skale
kde sa mu že vraj ukázal taký archaniel Gabriel, či kto, let's be honest, bol to Lucifer, a potom si vymyslel nové náboženstvo, ktoré ani nedáva zmysel a bez kresťanstva by nedávalo zmysel. Takže veľmi dobrá hra, muslimovia, ste idioti. Ale ja vás stále milujem a odpúšťam vám. OK? Ešte posledná vec, predtým než odídem. Buďme k sebe dobrí. OK? Dovidenia.